Svojim zamestnancom ponúkame príjemné prostredie pre ich osobný rozvoj a kariérny rast, pretože so spokojnými zamestnancami rastie aj samotná firma. Hi, my name is Martin Vavra and I have been working for Deutsche Telekom for 3.5 years. I have been working as a lead application developer on Project Gigabit, and later I was promoted to the lead application developer, where my main job duties include integrating and implementing little more complex integrations, and coaching and mentoring teammates within the team, and also setting up the good habits for the teammates. And also recently I accepted a new challenge to start working as an architect in Project Gigabit. Na výške som mal jeden z predmetov SAP. Ten ma celkom zaujal, stále som chcel vedieť o tom viac, ale nikto mi o tom nevedel dať viac informácií, preto ponuka z T-čka bola pre mňa veľmi zaujímavá stať sa SAP junior administrátorom. Nebolo to stále jednoduché, vyžadovalo to aj veľa energie, učiť sa nové veci. 1000-krát som chcel aj skončiť, ale nakoniec ma ten SAP dostal. Neskôr som pokračoval ako senior administrátor, potom konzultant. Čiže zo začiatku som pracoval na technických pozíciách, ale potom neskôr som prešiel na pozície, kde som mal možnosť pracovať viac s zákazníkmi, kde som sa aj našiel. Pozície ako SAP konzultant alebo solution designer, na ktorej pracujem aj teraz, ma bavili najviac, pretože ten vzťah s zákazníkom a hľadanie nových riešení pre zákazníka je to, v čom sa vidím. Michal a Martin sú dvaja z mnohých našich zamestnancov, ktorí nevidia prekážky, ale príležitosti. A obaja sú veľmi dobrým príkladom toho, že v dynamickom prostredí našej práce nekladieme hranice našim ambíciám, ale otvárame dvere kariérnemu rastu a nekonečným možnostiam. Pretože ak vo firme rastú zamestnanci, rastie aj samotná firma. Ste pripravení aj vy ísť za svojím úspechom?